Ahojte, dnes vám ukážem ďalší jednoduchý recept. Bude to losos s bazalkovou omáčkou a varenými zemiakmi. Tak sledujte a pustíme sa rovno do práce. Začneme s prípravou prílohy. Dnes to budú varené zemiaky. Očistené a umyté zemiaky si predsedíme. A nakrájeme na menšie kúsky. Zemiaky dáme variť do vriacej osolenej vody. A budeme pokračovať s prípravou omáčky. Na omáčku potrebujeme nakrájať cibuľu nadrobno. Do radnice pridáme olivový olej. Nasekanú cibuľu. A pridáme aj kúsok masla. Osolíme, okoreníme. A na miernom ohni podusíme do sklovita. Na omáčku budeme potrebovať väčšie množstvo bazalkových listov. Bazalku si oplachneme a osušíme. Sušiť môžeme pokojne takýmto spôsobom na utierke. K cibuli pridáme hladkú múku. A krátko opražíme. Medzi tým môžeme obtrhať listky od stoniek. Stonky používať nebudeme, listky nasekáme nadrobno. No a k takéto zápraške postupne pridávame mlieko. Varešku vymeníme za metličku a za občasného miešania na miernom ohni varíme zhruba 10 až 15 minút. Je dobre ochutnať, či je doslená a korenista po prípade dochutiť. A teraz rozohrieme ďalšiu panvicu, na ktorej pripravíme lososa. Lososa osolíme a okoreníme. Ja som si tieto krásne filety stiahol z kože. Na panvicu pridáme olivový olej. Chvíľu počkáme, kým sa nám poriadne rozohreje a položíme lososa restovať. Medzi tým nakrájeme bazalku nadrobno. Pri tomto recepte môžete bazalku pokojne nahradiť napríklad medvedím cesnakom. A do omáčky budeme pridávať aj strúhaný syr Grana Padano. Teraz pridáme syr. Lososa po chvíli otočíme. Pred koncom domačky pridáme nasekanú bazálku a citronovú šťavu. A omáčka bude čoskoro hotová. Tak skontrolujeme si zemiaky. Tie sú takisto hotové. Predsedíme. Do zemiakov pridáme kúsok masla. V lososovi pridáme pár plátkov prosciutta. Ktoré ešte opečieme do chrumkava. Zemiakom pridáme nasekanú petržnovú vňať. Ľahka premiešame a na záver lososa podpapkáme citrónovou šťavou.
a môžeme začať servírovať. Na tanier nabereme prílohu. Dnes to je veľmi jednoduchá príloha. Všetkým dobre známa, varené zemiaky s maslom a petržlenovou vňaťou. Ďalej pridáme krásny kúsok lososa. No a na záver pridáme výbornú bazalkovú omáčku. Tak a ďalší jednoduchý a rýchly recept máme hotový. Prajem vám všetkým dobrú chuť a teším sa opäť o týždeň. Tento vynikajúci recept, ako aj ďalšie iné skvelé recepty, nájdete na našom YouTube kanáli. Prihláste sa na odber.